Bibinka, spíš? Donesol som darček pre malého. Vám, čo tu chceš? Donesol som darček malému, vieš? Vám, že ty si z toho na nervy. Uvidíš, že sa mu to bude páčiť. Ty si sa zbláznil? Však mu to zlomí krk? Tak. Tak dám spraviť menší. Víš? Ne, ešte menšiu dám spraviť. Takú malinku to dám spraviť ja. A na čo mu to bude? Ty nemáš pocit, že je to naše dieťa? Naše dieťa? Sa spamätaj, banán. Počúvaj, však pamatáš si, jak sme my spolu, to však vieš čo, no. Pamätám. Ty, koľko na to nikto nezapíne. Ty, a čo keď čakáš to? O, toto, no. Čo toto? O, malého banána. Ty sa zbláznil. Čo? Však vieš, kedy sme my dvaja naposledy? To! Čo, však ja mám právo byť otcom? No, áno, mám právo byť otcom, však povedz, že áno. Áno, dobre, máš právo byť aj ty otcom. Nehaj ma, idem spáť.